Tak ahojte, vítajte pri ďalšom videu a v tomto videu, ako už v predchádzajúcom videu ste mohli vidieť na konci videa tému, tak aj v tomto videu bude zase na konci prezradená téma na ďalšie video, takže určite zostaňte pozerať. No a dnešná téma je téma voda a koľko vody potrebujem denne prijať, aby to bolo optimálne. Hej? Takže čo je voda? Voda až 60% telesnej hmotnosti tvorí práve voda. Orgány vďaka nej fungujú tak, ako majú. O jej dôležitosti svedčí aj to, že hoci bez potravy prežijeme niekoľko týždňov, bez vody zomrieme už do niekoľkých dní. Takže už tu vidíte, že ako veľmi je voda dôležitá. A koľko vlastne vody potrebujem na to, aby sme vedeli optimálne fungovať? Množstvo vody, ktorú vyžaduje naše telo, závisí od podnebia a vykonávaných činností. Stredne aktívnym ľuďom v miernom podnebí sa často odporúča, aby denne vypili 8 pohárov tekutín, teda 2 až 3 litre vody. Množstvo už zahŕňa vodu obsiahnutú v nápojoch a jedlách. Zdraví mladí ľudia urobia najlepšie, ak budú počúvať svoj organizmus a piť vtedy, keď pocítia smäd. Starším ľuďom však dehydratácia hrozí aj v prípade, že na nich smäd nedoľahne, preto musia dbať na dostatočný príjem vody. No, ja si myslím, že 2 až 3 litre vody, a v mojom prípade, moje osvedčený taký tip je, že aby ste si počítali vodu, aby ste si nemuseli počítať vody, tak si zoberiete nejakú 1,5 litrovú fľašu vody, minerálky, čohokoľvek, alebo ja som kúpil zvlášť takú 2 litrovú fľašu vody a viem, že keď ju ráno naplním a po obede vypijem, tak mám 2 litre vody za sebou a ešte si doplním niečo, keď prídem z práce napríklad, tak si ešte doplním nejaký liter a mám teda doplnené denne, v lete denne 3 litre vody. V zime je to trošku iné u mňa. V zime to mám tak, že v zimných mesiacoch sa toľko nezapotíme aj my všeobecne. Není taká dehydratácia vody, nie je taká dehydratácia vody v lete ako v zime. V zime sa toľko nezapotíme, je väčšia vlhkosť, keďže je viacej snehu vonku, viacej prší a tak. Je také iné prostredie, tak vtedy si dám tak 2 litre vody, ale v lete, ak je okolo 25 až 45 stupňov, tak viem, že tie 3 litre vody, čistej vody určite vypijem a odporúčam aj vám. Jeden taký tip, ja som to už možno spomínal v YouTube shortoch, ak nesledujete ešte YouTube shorty, alebo ste sa zo shortov dostali sem, tak určite buď sledujte videa alebo shorty. Tam som spomínal, že jeden taký tip na to, aby ste správne pili vodu, alebo ak neviete, že koľko vody vypiť denne na vašu hmotnosť, tak je to 25 kg hmotnosti, či ste muž alebo žena, príde 1 liter vody. Čiže ak máte 100 kg, niekto 100 kg, nejaký muž, chlap veľký, tak 4 litre vody takýto muž by mal vypiť pre optimálne množstvo vody za deň. Nepočíta sa voda ako káva, nepočíta sa voda ako polievka, nepočítajú sa sladké vody, sladké nápoje, juicy, fanta, kofola a tak ďalej. Čistá voda je proste striktne daná čistá voda. Takže to by bol taký malý tip pre vás. Tak a v ďalšej časti videa som vám napísal, čo je hydratácia, dehydratácia. Vysvetlím vám to, aké spôsoby alebo aké účinky dosahujeme tým, že máme hydratáciu alebo dehydratáciu, aby ste vedeli porovnať, pretože určite zmeníte to nebyť dehydrovaný po nasledujúcich sekundách. Pri dostatku vody zostáva koža hrubá a pružná. Telo si ľahšie reguluje teplotu a obličky bez problému filtrujú odpadové látky. Ak je množstvo vody v krvi priveľké alebo primalé, organizmus to kompenzuje jej presunom z buniek či do nich. Oba tieto procesy ho však môžu poškodiť. Takže to bola hydratácia. Pozor, aby ste zase moc neboli hydratovaní, pretože ani moc, ani málo nie je dobré, je to taký zlatý stred. Ale určite horšia ako hydratácia je dehydratácia. Ak vylúčime viac vody ako príjmeme, do niekoľkých hodín sa rozvinú príznaky ako pocit na odpadnutie či únava. Skôr ako sa problém stane závažným, telo sa pokusí vyriešiť ho stupňovaním smädu. V extrémnych prípadoch dehydratácia zapríčiní epileptické záchvaty, poškodenie mozgu a smrť, takže pozor. No a mám tu zase v hydratácii, ideme sa teda pustiť do tých príkladov hydratácie, kde som napísal hydratovaný mozog, vlhké oči a ľahké prúdenie krvi. Hydratovaný mozog. Voda je životne dôležitá pre fungovanie mozgu.
Aby mohli neuróny účinne prenášať signály, musí sa dosiahnuť náležitá rovnováha medzi vodou a látkami, ktoré sú v nej rozpustené. Vlhké oči. Aby oči zostali čisté a pokojné, ustavične ich musia zvlhčovať slzy. Ich hlavnou zložkou je teda voda, takže ak plačete, vylučujete veľa vody, pozor na plač. Ľahké prúdenie krvi. 92% plazmy tekutej zložky krvi tvorí voda. Vďaka nej sa červené krvinky prenášajúce kyslík, biele krvinky zdolávajúce infekcie a ďalšie dôležité súčasti krvi môžu ľahko dostať tam, kde sú potrebné. Radšej viacej hydratovaný ako dehydrovaný. No prejdeme k tej dehydratácii, kde je pokles pozornosti a poruchy pamäti. Ak sme dehydrovaní, tkaniva mozgu sa scvrknú a jednoduché úlohy vykonávame ťažšie. Postihnuté bývajú pozornosť, nálada, pamäť i reakčný čas a môže stúpnuť citlivosť na bolesť. Takže pozor na dehydratáciu, potom je tam po druhé suché oči. Pri dehydratácii sa spomaluje tvorba slz, následkom čoho sú oči suchšie a podráždené, ako by sme v nich mali piesok. Takže ak máte náhodou taký pocit, že máte v očiach piesok, alebo vás škrábu, alebo sú také suché, ich cítite, tak sa napíte pohár 2 alebo 3 deci vody viackrát za sebou za hodinu alebo do pol hodinky, aby sa vaše telo rýchlejšie hydratovalo. No a za tretie je tam nízky krvný tlak. Ak je dehydratácia závažná, podiel vody v krvi klesá. Krv sa stáva hustejšou a bezkejšou, preto ju srdce do tela prečerpáva ťažšie. Môže to viesť k poklesu krvného tlaku, závratom a odpadnutiu. Pozor aj na dehydratáciu, pretože dehydratácia zapríčuje aj to, nie len obezita zapríčuje upchávanie ciev, ale aj dehydratácia vody. Takže ak ste málo dehydrovaní, tak cievy sa vlastne sploštia a môžu sa upchávať tým, že nemajú ten prietok zapríčinený tou vodou a tou hydratáciou, tak sa splošťujú a môžu tiež zapričiniť upchávanie ciev. Taký tip pre vás je, že telo začne vlastne vodu strebovať už do 5 minút, takže ak ste náhodou, že máte ešte pol hodinku, že máte fasting okno 12/12 a už máte 11,5 hodiny alebo ešte 11 hodín, teda už len hodinka vám chýba do toho, aby ste sa najedli, keď máte fasting 12/12, tak si kľudne dajte pohár vody, vypite 3 deci vody za 30 sekúnd, najmä tomu nemusíte to naraz vypiť, ale 3 deci vody za 30 sekúnd a tú hodinku by ste mali vydržať, pretože telo začne vstrebovať vodu už do 5 minút a teda dávate aj mozgu, aj žalúdku signál, že ako keby ste ho v úvodzovkách, ako keby ste sa najedli. Takže taký malý zase tip pre vás. No napísal som vám tu ďalšie poznámky, ako môžete spozorovať, že či ste dehydrovaní alebo hydratovaní. Ukáže vám to aj močový mechúr, a teda moč. Keď máte bledý moč, to znamená, že máte už taký priehľadný, bledý a že je to taký ten moč je taký ten správny. Nemal by byť až moc priezračný, teda nemali by byť moč priehľadný, mal by byť taký bledý, ale nie zase moc tmavý. Ak máte bledý moč, tak máte hydratáciu a je to v poriadku. A ak máte tmavý moč, môžete to spozorovať najmä po spánku, keď sa v noci zobudíte alebo keď sa zobudíte a idete ráno na vecko, tak máte tmavý moč a to znamená, že sme dehydrovaní a mali by sme sa teda napiť vody a začať ten pitný režim hneď už od rána. Takže toto je taký zase malý tip, ako môžete spozorovať, či máte hydratáciu alebo dehydratáciu. No to by bolo tak v stručnosti všetko, čo sa týka vody. Naučili sme sa, čo je to dehydratácia, hydratácia, koľko vody obsahuje naše telo, koľko by sme mali prijať denne vody a tak ďalej, na akú hmotnosť, koľko litrov vody treba prijať. Ak sa vám toto video páčilo, ďakujem za like. Ak ste nevideli predchádzajúce videá, tak tuto vám ich švihnem, tam už máte ďalšie videá. No a ďalšia téma videa budú hotové jedlá, takže sa môžete tešiť na ďalšiu tému videa, ktorou budú hotové jedlá. Ďakujem za zhliadnutie, ďakujem za like, odber a vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte.